Si so Švajčarmi sme sa stretli už vo Fisene pred vyše mesiacom a ukázalo nám, že aj Švajčari hrajú veľmi kvalitný hokej, čiže pre našich chlapcov to bude veľmi dobrá previerka a znova opäť také porovnanie svojich schopností aj so švajčiarskym hokejom. Takže očakávame od toho vysoké nasadenie tak ako Švajčarov, tak aj našich chlapcov a samozrejme aj dobré výkony obom mužstiev. No, samozrejme, najskôr chceme založiť ten náš hokej na poctivej defenzíve z obranného pásma, ale v útočnom pásme chceme vyvíjať väčšiu aktivitu, čo sa týka smerom na bránu, viacej streľby a hlavne viacej podržať v našich paliciach, aby sme ho tak rýchlo nestracili v útočnom pásme, aby sme si vytvárali dostatok šance na strelanie gólu. Takže chceme tomu prispôsobiť aj tréningy a prakticky aj tie teoretické porady, ktoré s chlapcami budeme viesť, budú v tomto duchu. O hre Švajčarov z pohľadu útočného pásma vedia dobre zakombinovať, držať sa na puku, v podstate využívajú aj obrancov. Ten moderný hokej sa zlučuje do jedného spôsobu hry, takže tomuto sa budeme snažiť takým spôsobom brániť. Z pohľadu toho útočenia nášho, respektíve bránenia Švajčiarov, sú kompaktní, takže takým spôsobom nie rozobrať ich obranu, ale vyťahovať ich hráčov z toho ich obranného herného tvaru, tak aby nám vznikali priestor či už na prečíslenie alebo na brekové situácie nejaké. Na základe porady s hlavným trénerom Radom Heclom sme sa dohodli, že prakticky rozdelíme ten tréningový deň na dve tréningové jednotky, respektíve tri tréningové jednotky, dvakrát po 45 minút do obeda, jedenkrát 75 minút po obede, tak ako útorok, tak aj stredu. V doobednejších hodinách sa budeme venovať najmä tým herným činnostiam jednotlivcov v útočnom, v obranom pásme, ale takisto aj v súčinnosti obranných dvojíc, útočných trojíc a potom v poobednejších hodinách pôjdeme viacej do nácviku a samozrejme aj do hry.